Tak ideme si zajazdiť na tej Tesle. Stojíme v Bratislave pri Avione na križovatke Galvanyho Ivanska. A pôjdeme na obchvat smerom na hraničný priechod s Rakúskom Berg. O jazdných vlastnostiach tohoto auta ste určite čítali, počuli, videli ste 150 videí, čiže k tomu môžem povedať len toľko. Môžete čítať, čo chcete, vidieť 1000 videí, koľko chcete, ale jednoducho ten pocit je úplne o niečom inom. My máme verziu 70D, čo sa týka zrýchlenia z 0 na 100, je to za 5,6 sekundy, čo je vlastne druhý najslabší výsledok zrýchlenia Tesly. Slabšia je ešte verzia 70, ktorá má iba zadný motor. Tá má z 0 na 100 za 5,8 sekundy. Aktuálne najlepšia verzia s tým Ludicrous Mode má zrýchlenie z 0 na 100 za zhruba 3 sekundy. Za necelé 3 sekundy. Hej, je to v americkej miere z 0 na 60 milách, je to za 2,8 sekúnd. No a pozrite sa na to, diaľnica, ideme na to. 90. Hej, ako ty kokos. Ja som jak som začal na tomto aute jazdiť, tak tie pocity sú fakt, jak keď štartuje lietadlo. Hej, proste odpich, idete, paráda. A hovorím, podotýkam, že mám tú druhú najslabšiu verziu, čo sa týka zrýchlenia. Čiže naozaj, ak chcete to auto preto, aby ste sa trošku pri tom zrýchlení bláznili, tak vôbec sa nebojte toho ísť aj do tej najlacnejšej verzie, do tej zadnokolky 70-ky, lebo to zrýchlenie je nie že viac než dostačujúce. Vy budete stále medzi tým 1% vozidiel s najrýchlejším zrýchlením na slovenských cestách. A fakt, pokiaľ nechcete na tej Tesle jazdiť závodne, tak ani není dôvod kvôli zrýchleniu si priplácať za nejakú vyššiu verziu. Asistenčné systémy fungujú veľmi dobre, úplne krásne. Vidím tuto vlastne na displeji aktuálne, že 90-ka. V tomto momente mi zasvietila 80-ka. Neviem, niekedy si pripadám ako divný, že ja dodržujem predpisy. No a tuto máme takúto situáciu, že pozrite sa, klasický slovenský spôsob zmeny dopravného značenia. Však to vybledne. Hej, proste posúvali deliacu čiaru medzi pravým a ľavým jazdným pruhom a nechali ju tam. Dobre, možno sa snažili raz ju zmazať, ale proste stále ju je vidno. Včera, keď som tadiaľto išiel a mal som pusteného autopilota, tak vlastne on videl obidve čiary, jednu vyblednutú, vysporiadal sa s tým veľmi pekne, ale upozornil ma, dajte ruky na volant, lebo už to vyzerá tak, že nevie proste, že čo nastane za situáciu. Ďalej k tým asistenčným systémom. Tesla má samozrejme predný radár, okolité senzory, reaguje na to okolie okolo vás. Čiže ak by hrozila zrážka, tak napriek tomu, že Teslu máte aj v režime manuálneho riadenia, tak vám dokáže buď zabrániť tej zrážke, alebo minimálne zmierniť jej následky. Sú blázni, čo to testovali. Ja osobne by som to teda netestoval, obzvlášť nie v požičanom aute.
kde v prípade nehody platím 900 eur. Vlastne spoluúčasť poisťovní. Tuto máme takú menšiu zápchu. Zatiaľ sa to hýbe, takže možno by som to ani zápchou nenazval. Ale ja osobne, keď som si tvoril takú fiktívnu konfiguráciu Tesly, že ktorú by som chcel, a teda snažil som sa minimalizovať tie náklady, tak som si povedal, však ten autopilot zase není až taký potrebný, však ten autopilot sa dá v prípade potreby dokúpiť, síce stojí o 500 eur viacej, ale dá sa aj dodatočne. Takže na začiatok ten autopilot nechcem. No toto môže tvrdiť iba ten, čo ten autopilot nevyskúšal. Ja ho teraz zapnem a najmä v zápche to je neskutočná pomoc. V zápche, ktorá zastane, pohne sa, občas stojí dlhšie, občas stojí pomalšie. To je jaká paráda, proste sadnete si, stále samozrejme ste pripravení, keby niečo sa dialo, zasiahnuť do toho riadenia, ale všetko ostatné robí auto za vás. A keď, samozrejme ten autopilot je zatiaľ stvorený na diaľnicu alebo na okresku, kde je dobre vidno čiary. Ako náhle chcete prebrať riadenie, tak buď iba vlastne prevezmete iba tak, že zoberiete volant, vytočíte kam potrebujete, on sa automaticky deaktivuje, alebo si ťuknete na tej páčke vypnutia autopilotu, vypnutia samotného tempomatu. No, to som ešte nepovedal, že aj keď si nekúpite autopilot, nepriplatíte za autopilot, tak stále máte k dispozícii klasický tempomat. Nie adaptívny, ale klasický tempomat. Čiže to bol aj jeden z dôvodov, prečo som pôvodne o tom autopilote v počiatočnej konfigurácii neuvažoval. Však aspoň tam je normálne klasický tempomat, na ktorý som dosť zvyknutý. Ovládanie je mercedesácké. Mne nevyhovuje, lebo vlastne hore máte páčku smerovky a dole máte ďalšiu páčku, ktorá je síce menšia, ale je tam ovládania tempomatu. Navyše v starších Teslách boli tieto dve páčky prehodené. To znamená, hore bol tempomat, dole boli smerovky, jazdil som s obidvoma Teslami a vyústilo to do takej zaujímavej situácie, že jednoducho niekedy sa mi stalo, že som si pomýlil tie dve páčky, hornú a dolnú, išiel som vyhodiť smerovku na proste automatika, hej. Nahmatal som prvú páčku, ktorú som ťukol som a nič sa nedialo. Alebo naopak, chcel som si tempomat zapnúť pritiahnutím páčky k sebe a blikol som, hej, čo si mohli myslieť tí predo mnou. No. Ale to je vec zvyku 2 dní. Len teda tak, že osobne by mi viacej vyhovovalo, keby sa tempomat ovládal tlačítkami na volante. No a ďalšia vec, prečo som pôvodne nad tým tempomatom neuvažoval, je skutočnosť, že s tým autom, keď dostanete Teslu, tak jednoducho vy si začnete užívať šoférovanie. Proste vy spočiatku nebudete chcieť, aby vám do toho auto zasahovalo nejakým autopilotom. To je jednoducho tá možnosť tej akcelerácie. To není o tom, že idem porušovať predpisy, lebo to auto dá 250, hej. To je jednoducho o tom, 3 dní dozadu som bol, jak je vlastne Pražská ulica v Bratislave a smerom hore do kopca, jak sa ide na Kramáre, tak dole je semafor na Sokolskej pre chodcov. No a bol som tam prvý v poradí na tom semafore a vedľa za mnou kopec aut. A samozrejme padla zelená, pozrel som sa, nikde žiadni chodci.
dal som plný, je tam 50, za sekundu som mal 50 na tachometri, potom je tam vlastne ako začína kopec, tak je tam 70 a zase dal som plný, za ani zlomok sekundy som bol na tých 70. Vyšiel som hore kopcom a hore, keď som sa pozrel, keď som bol na vrchole toho kopca, tak pozerám za seba do zrkadla a nevidím žiadne auta do prčíc. Ako bez toho, aby som reálne porušil predpisy, dobre, možno som išiel 3 kg navyše, hej, pardon, ospravedlňujem sa, ale bez toho, aby som porušil predpisy, som predbehol úplne bez problémov, som nechal za sebou, ďaleko za sebou všetky auta. Čiže vy si to šoferovanie budete tak užívať, že spočiatku vás nejaký autopilot nebude trápiť. Ale hovorím, jak som ho skúsil, tak už si hovorím, dobre, ja si za neho radšej priplatím hneď na začiatku. To radšej ideme do ľavého pruhu, lebo toto sú typické slovenské cesty. Ale aspoň tu je pekné viditeľné značenie. Nie, že by Tesla mala nejaký zásadný problém, keď máte pusteného autopilota s vyblednutým značením, trochu vyblednutým, alebo keď sa priebežne trošku vybledne. Zvláda to s firmwareom 7.1 už bravúrne. Naozaj som bol prekvapený, že ja som ledva tú čiaru videl a Tesla, neviem, či si ju domyslela, alebo naozaj ju vyhodnotila a to už bolo pri tme, ale pekne tú situáciu zvládla. Samozrejme, treba sa mať vždy na pozore. Hej? Obzvlášť naozaj, keď to značenie je problematické, už sledujem tú situáciu, viem, pokiaľ jazdíte zhruba tie isté trasy, tak už budete poznať, že ako to tam vyzerá, takže už budete vedieť, že kde ten autopilot je dobre pustiť a kde radšej teda prebrať to riadenie bez neho. No. Tak toto je Berg. To bolo krátko k jazdeniu v Tesle. Nezabudnite sa pozrieť na stránky teslaclub.sk, teslaclub.sk, kde nájdete nadšencov Tesly, nielen nadšencov, ale aj majiteľov Tesly a určite sa dozviete aj ďalšie novinky. Čaute.